Dobrý deň, pán Markovič. Ja si spomínam na to, že vás vtedajšia moc nemala veľmi v láske. Ako si vy spomínate na toto obdobie? Dobrý deň vám všetkým. To si spomínam celkom dobre, lebo to už bolo dávnejšie. Problém mám s tým, čo bolo nedávno. Viete, tí všetci uzurpátori, moci páni, takí, čo už dávno zabudli, že boli zvolení a teda majú slúžiť a nie panovať. Všetci tí, čo tak radi kričia, hučia, do stola búchajú, sekery lámu, viete? Ako bol ten náš nepodarený otec vlasti, ale aj ten jeho dnešný klon. Tí sú strašne ustráchaní slabosi, keď ide o humor, o satíru. Oni sa neboja toho, že im kto si nakričí v parlamente, alebo na chodníku, alebo kdekoľvek. Oni sa boja posmechu, výsmechu. Oni nerozumejú tomu, že prečo sa ľudia smejú v hľadisku, pretože ich výbava získaná alebo stratená v politickom živote im to nedovoluje pochopiť. Ale preto veľká väčšina ich sa odtrhá pomaly od života. Neviem prečo, či ich to tak láka, že oni sú už čosi viac a preto oni si nemusia všimnúť, koľko zarába ten, koľko má dôchodok, ten, čo stojí chlieb. Viete, to ich nezaujíma. Oni ľahko prepadnú tomu pocitu, že oni teraz vládnu a že my nie sme na rovnakej úrovni a podobné hlúposti. Skrátka, títo ľudia, Starký mufti ten raz prijal pozvanie do rozhlasu ešte pod pyramídou. To ešte veľa neznamená, to bolo v 90. roku a tak. Tam ho zotrel Peter Breiner tak, že potom už ako stratil glanc na dlhé 10 ročia a pani Naďová, doteraz mám ten list, keď sme mu dali pozvanie na ktorýkoľvek termín v roku. Nie, že on bude zaneprázdnený celý rok. Proste bál sa, boja sa oni všetci. A čím viac si národ uvedomuje, a verejná mienka čím viac silne, tak tým viac pochopiteľne sú ustráchaní. Takže patril samozrejme hlavne ten najvyšší k tým, ktorí nikdy neprijali k nám pozvanie do tej televízie, pretože, hovorím, oni sa boja toho, že ich kto si vysmeje.